Túto reláciu vám prináša overeniekilometrov.sk. Vítajte pri prvom dieli na kanáli Boostmania. Toto je úplne že prvé video, ktoré sa tu nachádza, okrem intra. No a na tomto kanáli vám samozrejme budeme ukazovať hlavne progres, čo sa týka našich aut, ktoré nejakým spôsobom pokrývame projektovo. A to prvé je logicky Volkswagen Beetle, ktorý už poznáte z kanálu Volants TV. Ale tu sa mu budeme venovať naozaj že do detailov. To znamená, že každá jedna časť tohto projektu bude jeden diel, na ktorý sa môžete tešiť. No a v tomto prvom dieli teda sme sa s Jozefom rozhodli, že ideme zhodnotiť stav toho auta, alebo teda, že kde sa nachádzame. Ako je na tom 20-ročný New Beetle? Beetle, presne tak. Už bude mať 20 rokov za chvíľu, tak mu aj nejakú tortu asi upečieme. No. Aby teda mal chudák. A máme 213 000 kilometrov? Tesne na 200, vyzerajú tie kilometre originál, overovali sme. Ak vás zaujíma, prečo sme vybrali zrovna New Beetle, tak máme na to niekoľko dôvodov. Jeden z hlavných je, že sme chceli netradičné auto. Naozaj toto si niečo, čo bude výzorovo jedinečné, čo na ceste spoznáš jednoducho aj v noci po tme. My, keď sme rozmýšľali o tomto aute, tak v zásade sme na uliciach nevideli žiaden Beetle, ale odkedy ho máme... Že? Všade sami Beetle. Sami, aj teraz tuto hneď jeden Beetle okolo. A dokonca jeden v Bratislave dá takýto čierny, dosť podobne upravený, takže... Ktorý má takú jednu vecičku vzadu, ktorú budeme dávať aj my. Áno, je to krídlo, ktoré tam pôjde. A druhý dôvod bol, že to auto malo mať nejaký potenciál. Potenciál na tuning, na zvýšenie výkonu, na zlepšenie jazdných vlastností. A keďže toto sedí na platforme Volkswagen Golf 4. generácie a má motor 1.8T, tak sme sa domnievali, že aj tá dostupnosť dielov tam bude relatívne jednoduchá. Áno. Takže toto všetko spĺňa. Viac menej aj je až na jednu drobnosť s tým servom. Tak, no to sme zistili hneď, keďže servo teče naozaj ako míl. A naše, tie vedenia toho serva sú celé prehnité. Nie je kompatibilný, no. A očividne má Volkswagen problém, pretože už to nevyrába. No, už to nie je takže budeme zháňať teraz. Takže budeme zháňať. No a ten skutkový stav, teda ten počiatočný stav, ktorý teraz je, tak vieme, že komplet podvozok musí ísť na totálny repas. Je tam naozaj vybuchané snad všetko. Všetko, čo to znamená teda, že komplet celá náprava spodná, ramená riadenia, čápy, silenbloky nejaké potom na motore určite teda budeme ešte meniť kopu vecí. No, teče to servo, čo teda dúfame, že nebude trvať celé. Budeme meniť takisto samozrejme tesnenia, oleje, všetky mazivá, ktoré tam sú. Servo dolievame na litre. No, takže toto asi si zožerieme nejaké 20-litrové balenie. A teraz po natáčaní asi budeme utierať pod autom. Áno. Potom samozrejme v MM Racingu sme aj objednali komplet nový podvozok. Malo by to byť od svetoznámej značky KV. Prečo sme sa rozhodli práve pre tento podvozok, tak to si povieme niekedy v ďalšom dieli, keď teda už fyzicky príde a bude sa inštalovať. Bude o tom video, ako samotné sa inštaluje a tuto v MM Racingu nám aj povedia, že čo je tá výhoda KV oproti nejakým iným značkám a prečo ten podvozok. Je to výškovo nastaviteľné a chceme teda, aby to malo aj nejaký ten racing. Samozrejme, všetky úpravy, ktoré robíme na tom aute, tak sú legálne, teda sú certifikované, homologované aj teda na naše pretože cesty. To auto ešte stále má byť prístupné do cestnej premávky, má prejsť cez technickú emisnú kontrolu a v konečnom rade niekto z vás ho vyhrá a dostane od nás kľúčiky a potom by sme mali problém, keby nám prišiel o pol roka, že ale prišli policajti, zastavili ma, zobrali mi techničák. Alebo neprešiel STKčko. Alebo neprešiel STKčko. Toto určite nejakým spôsobom chceme riešiť, aby teda ten, kto vyhrá, mal srdce na mieste. Presne tak, takže určite tam bude kopu hejterov, čo nám bude dole do popisky písať, že ale toto by som dal také, onaké. Áno, aj my by sme to tak dali, ale zákon hovorí niečo iné, takže bude to také troška menej extrémne, ako by sme chceli aj my. Je to v zásade kompromis toho, čo by sme chceli a čo môžeme. Takže môžete sa na to tešiť. Ďalej sa tam bude robiť určite výfuk, ten je deravý po 20 rokoch a chceme teda aj zvyšovať výkon, takže určite treba lepší výfuk. Bude sa robiť chip tuning, budeme riešiť nové nasávanie a budeme riešiť samozrejme nové disky. Bude sa riešiť zadu to krídlo, exteriér sa bude robiť celopolep do pekného dizajnu. Budeme riešiť samozrejme interiér, ktorý je už tiež vyvíjaný. Taký celkom dosť jetý a samozrejme aj tie sedačky sú takej strašne látkovej, hnusnej farby, takže tam to musíme asi prečalením poriešiť. A samozrejme typický interiér Volkswagenu tých rokov, všetko, čo sa môže lúpať, sa lúpe. Všetko, čo môže byť doškrabané. Tam ani len takto prejdete nechtom po palubovke a je tam ryha. Jak keby sme do torty.
Takže toto budeme musieť určite riešiť. No, tuto akurát na obrazovke môžete vidieť zoznam dielov, ktoré sa budú meniť. Je to naozaj, že hodne dlhý zoznam. A niektoré veci treba aj na rovinu povedať, že meníme preventívne. Nie je to teda, že už napríklad spojka by vôbec nezaberala, ale je to o tom, že chceme, aby to auto bolo naozaj v poriadku. Totiž to pôjdeme s ním na Slovakia Ring. Jednak ako sériovka? Hej, ako sériovka, kde závodník tomu dá, čo dá zabrať. Hej, takže Ježišmaria, ja som zabudol brzdy. Samozrejme, aj brzdy budeme mať. Brzdy s výkonom bez brzd by to bola asi katastrofa. Čiže ten závodník to prejde na Slovakia Ringu. Budeme robiť aj z 0 na 100 a okruhy na čas. A tam akože, keď by mu tam niečo ruplo, a sa to prekotí 20 krát na Slovakia Ringu, tak sme skončili s celým projektom. Takže musí to byť bezpečné, samozrejme. Musí to byť človek, čo vie šoferovať, ale on bude, nebojte sa. A samozrejme v tom momente, ako už bude auto upravené, odladené, vyladené, tak opäť zoberieme s tým istým človekom to auto na Slovakia Ring a porovnáme ten nový čas s tým referenčným časom, ktorý zajazdil predtým. Celé tie videá majú byť hlavne o tom, aby sme zistili, že čo štandardné sériové vozidlo oproti tomu teda upravenému a že za aký rozpočet si vieš spraviť jaký výkon. Hej? Že môže sa stať, že si pôjdeš kúpiť nové auto za 70 000, 80, nejaký pekný superšport a takýto New Beetle ťa trhne. Hej? Za štvrtinu, desatinu ceny, hej? Čiže preto to chceme ukázať, že čo je možné, čo je legálne a kam sa dá dostať s nejakým normálnym budžetom, s normálnym rozpočtom. Tak, ale stále musím zopakovať to, že sa bavíme o úpravách, ktoré sú na úrovni, sú urobené naozaj profesionálmi a spĺňajú legislatívu na to, aby to auto stále mohlo chodiť po normálnych cestách. Všetky tie diely, čo sú tam, sú štandardné, sú v záruke. Takže nikto s tým nebude mať žiaden problém ani na technickej kontrole, ani policajti. Takže to bolo asi všetko na tento prvý úvodný diel. Samozrejme, ak vás zaujíma ten pôvod a to, ako sme to auto kúpili, tak skočte na Volant TV, kde si môžete pozrieť celú tú genézu, ako sme vôbec došli k tomuto autu. Áno. A na tomto kanáli Boostmania sa vidíme pri ďalšom dieli, keď to auto už sa bude opravovať, keď sa pôjde odmerať na brzdu a podobne. Každá jedna tá sekcia alebo životný cyklus toho projektu je zachytený a bude zachytený na kameru. Takže dajte, prosím, odoberať, like. Budeme sa tešiť na ďalší diel, že vás teda uvidíme. A hlavne nezabudnite sa registrovať na overeniekilometrov.sk /súťaž. Tak, lebo toto auto môže vyhrať jeden z vás.